Takmer 50 žiackých strelcov si v piatok 17. marca prišla zmerať sily na školskej majstrovstvá Trnavského kraja v streľbe zo vzduchovej zbrane Slavia 30, ktoré pripravil športovo-strelecký klub Beta 77 Holíč. Podujatie prišli otvoriť riaditeľka základnej školy Bernoláková Renáta Kráčovič-Studeničová a zástupkynia primátora Lenka Látalová, ktoré ocenili vysoký počet účastníkov a zaželali strelcom veľa úspešných rán. Strelci sa na súťaž dobre pripravili a nebola tak núdza o kvalitné výkony. Svoju výbornú formu opäť potvrdili domáci reprezentanti zo základnej školy Bernolákova. Súťaži družstiev starších žiakov Holíčania zvíťazili v zložení Aleš a Tadeáš Beranovci a Jakub Chrenka s počtom 852 bodov. Na druhom mieste sa umiestnili strelci Strakovíc Adriana Piknová, Andrej Leffler a Matej Kleštinec. Bronzový stupienok obsadili žiaci zo základnej školy Komenského Senica Matúš Denkovci, Adam Hájek a Jakub Jonáš. Aj kategóriu mladších žiakov ovládlo s počtom bodov 838 domáce družstvo v zložení Monika Pavlačková, William Flajžík a Michal Budovič. Druhé miesto brali Trakovičania Tobiáš Naď, Melania Zacharová a Oliver Samuel. Z tretieho miesta sa mohli tešiť žiaci zo základnej školy Rakovice, Leo Hevier, Izabela Smolková a Eliška Talábová. Medzi jednotlivcami v kategórii starších žiakov bola súťaž veľmi vyrovnaná. Z výhry sa napokon radoval domáci strelec Jakub Chrenka v osobnom rekorde 286 bodov. O 2 body menej zaznamenal jeho kolega Tadeáš Berán, ktorý si odniesol striebornú medailu a bronz získal s 283 bodmi Unínčan Matias Nemec. Prvé miesto medzi staršími žiačkami obsadila strelkyňa Strakovíc Adriana Piknová s počtom 280 bodov. O 2 body za sebou nechala Izabelu Zenonos z Rakovíc. V osobnom rekorde 268 bodov si tretie miesto odniesla Holíčanka Kristýna Bílá. V kategórii mladších žiakov obsadili prvé dve miesta domáci strelci. Zvíťazil Michal Budovič s 283 bodmi pred Nikitom Dvoreckým, ktorý si počtom 278 bodov utvoril osobný rekord. Tretie miesto obsadil Tobiáš Naď z Trakovíc. Osobný rekord 289 bodov zastrieľala medzi mladšími žiačkami aj Monika Pavlačková zo základnej školy Bernoláková. Jej kolegyňa Adela Pechová si odniesla striebornú medailu a stupne víťazov doplnila tretia Izabela Smolková z Rakovíc.